Tak, dobrý deň. Vítam vás na dnešnom ďalšom livestreame. Dnes sa v rámci participácie mládeže presunieme do ďalšieho mesta. Vlastne z Považskej Bystrice, kde sme boli minule, dnes do Púchova. A som veľmi rada, že naše stretnutie prijali Alenka Stričková z Centra voľného času, Čielka, a zároveň členovia Mládežníckeho parlamentu mesta Púchov, ktorí nám viacej porozprávajú o participácii mládeže, o možnosti zapojenia sa, konkrétne v meste Púchov, všetkých aktivitách, ktoré robia. Takže vítajte. Ďakujeme. Začala by som teda tebou, Alenka, Centrom voľného času, ktorý vlastne zastrešuje aj Mládežnícky parlament. Tak poďme nejak tak pekne postupne. Začníme tebou. Ty si vlastne aj koordinátorka v rámci mesta pre prácu s mládežou. A povedz nám, čomu všetkému sa venuješ a následne aj ako si sa dostala k Centru voľného času. A čomu všetkému sa venuje aj toto centrum, aké aktivity všetké robíte? No, ja som vlastne do Centra voľného času prišla ešte v roku 1998, keď vlastne som tu robila ako zamestnanec interný a odvtedy, aj keď som teda odišla v 2000 roku učiť do základnej školy, tak som tu stále viedla krúžok. No a od roku 2013 som sa vrátila do funkcie riaditeľky tohto centra, takže odvtedy tu tak nejak pôsobím v tej riadiacej funkcii a zároveň stále vediem tú gitaru, čiže to už je pekných pár rôčkov, tak vlastne je to akoby taká moja srdcovka. Ja som si pripravila aj takú prezentáciu, o ktorú sa môžeme oprieť, čiže by som ju prezdielala. Áno, určite veľmi radi uvidíme aj nejaké fotografie. Ja som si vlastne pozerala všetky aj aktivity, aj ľudia, keď idú na vašu stránku. Máte veľa vlastne mimo školských aktivít a veľa z nich je naozaj veľmi zaujímavých a hneď tu na prvú vidíme, ktorá sa týka včelárstva, takže budem veľmi radi, ak povieš aj o takýchto aktivitách, ktoré sú v dnešnej dobe veľakrát také špecifické, špeciálne, nevieme ich nájsť všade. Dobre, a teraz neviem, že či vám to ide od začiatku alebo od toho včelárstva, pretože ja som mala od začiatku. Od včelárstva to išlo. Aha, dobre, tak ešte raz. Skúsim to ešte raz prezdieľať. A teraz? Áno, vidíme. Uh-huh. Dobre, takže ja by som začala od začiatku. Dobre. Pretože Centrum voľného času vlastne je to také symbolické aj teraz, pretože máme zrovna 60. výročie od založenia toho Centra voľného času, ktoré vzniklo ako zariadenie pre deti a mládež, ako dom pionierov a mládeže v roku 61. Potom samozrejme vekom sa pretransformovalo na Centrum voľného času. No a od roku 2002 máme samostatnú právnu subjektivitu, ktorým našim zriadovateľom je mesto Púchov. No cieľom je vlastne aj vždy bolo rozvoj osobnosti, vyhľadávanie talentov. Sú to vlastne zamerané na mimoškolskú zaujímavú činnosť, čiže tzv. Krúžky, rôzne podujatia, aktivity vo voľnom čase. No, Centrum voľného času má v súčasnosti 770 členov záujmových útvarov, 8 pedagogických, 4 nepedagogických zamestnancov, 26 externých a 64 záujmových útvarov, teda rôzneho zamerania, medzi ktoré patria prírodovedné, to je ten včelársky, rybársky, z lupov do prírody, tanečné, najmä mažoretkové, ale máme aj folklórne, mali sme aj hip-hop, máme vlastne aj balet. Máme výtvarné, jazykové najmä pre predškolákov, to je angličtina v materských školách, výtvarné, no a technické, medzi ktoré patria vlastne, to sa dostanem k tomu ešte ďalej. Uh-huh. Ja na chvíľku zastavím, lebo ano. Neviem, mne to neukazuje, že sa to preklikáva. Nepreklikáva to? No, pekne. A teraz čo s tým? Ja sa tu snažím, preklikávam a vlastne prezentácia stojí. Tak môže to byť aj spojením, stáva sa tieto technické veci.
Dobre, skúsim to ešte raz, hej. Áno, už to vidíme. Dobre. Toto je druhý slide. Áno, druhý slide vidíme. Výborne. Tak ja to nechám radšej takto rozkliknuté, hej. Uh-huh. V podstate som toto všetko už povedala, takže kľudne sa posunieme ďalej. A tu vlastne už máme prvé fotky, kde je teda znázornené, že Centrum voľného času má bezbariérový prístup, preto zastrešujeme aj v rámci našej práce krúžok pre zdravotne znevýhodnené deti a mládež. A vlastne takisto sa snažíme robiť aj aktivity na inklúziu, kedy nám aj zdravotne znevýhodnení navštevujú aj iné zaujímavé útvary, medzi nimi mažoretky, aj hrnčiarsky krúžok a proste o čo majú záujem, tak sa snažíme ich integrovať. Potom máme Puchovské ekocentrum. Puchovské ekocentrum zabezpečuje programy zamerané na ochranu životného prostredia, teda ekológiu, a pre všetky základné a materské školy okresu Puchov. A vlastne podľa zvolených programov sa nám školy do týchto programov prihlasujú. A my potom, naše lektorky dve chodia po školách a tieto programy realizujú. Potom máme tu vybudovanú včelnicu a tiež robíme v rámci ekocentra aj programy o včele medonosnej, takisto na základe záujmu škôl pre celé Slovensko. Ďalej máme, našou súčasťou je aj materské centrum Drobec pre mami s deťmi do 3 rokov. Potom máme certifikované jumping centrum, ktoré vedú takisto certifikované lektorky. Mažoretkový súbor Nelly. Mažoretkový súbor je veľmi úspešný. Máme úspechy na Slovensku, na Európe, aj v celosvetovom meradle, takže je to úplne veľký ťahúň nášho zariadenia. Máme veľký fanklub rodičovský a je to úplne perfektné, keď sa všetci zídu. Pravila si, že aktuálne sa aj chystáte. Áno, momentálne sa pripravujeme na majstrovstvá Slovenska v mažoretkovom športe, ktoré budú v Hlohovci teraz na konci apríla, takže nám môžete držať palce, budeme radi, keď nás podporíte. No a potom majstrovstvá Európy by sa mali konať v júni a v chorvátskom meste Zadar, ale treba sa tam najskôr prebojovať. Takže uvidíme, ako sa umiestníme a na základe toho, či sme postúpili teda na tú Európu. Ja verím, že áno, lebo vždy máme nejaký ten úspech, tak dúfam, že aj tento rok to príde. Budeme držať palce. Ďakujeme. Potom je literárny klub pri Centre voľného času. Vydávame vlastný časopis, ktorý sa volá Žihadlo. No a tento zastrešuje zase naša Daška Iliová. Pri literárnom klube sme nedávno mali vyhlásenie výsledkov súťaže Poetický Púchov, ktoré realizujeme každoročne v spolupráci s mestom Púchov. Je to vlastne celoslovenská literárna súťaž pre poéziu, pre poétov. Nám zasielajú básničky. Potom máme šachový klub. Šachový klub nám vlastne hral doteraz 4. lígu v šachu a tento rok už hráme aj 3. lígu, takže sme trošku postúpili. Vedie ho takisto majsterka Slovenska v šachu Marta Motuzová a myslím, že má veľmi dobrú úroveň, aj sa teší obľúbe a veľkú návštevnosť. Potom máme spoluprácu. Spoluprácu s rôznymi organizáciami. V rámci krúžkov je to automodelársky klub, kde si decka teda nielen sa zúčastňujú rôznych tých súťaží, ale si tie autíčka najskôr sami musia vyrobiť, a aby boli schopné vlastne súťažiť. Čiže je to aj zamerané na takú technickú zručnosť. No a takisto máme veľmi dobrú spoluprácu s EcoAstro klubom a tento krúžok zase je v spolupráci aj s gymnáziom Púchov, pretože sa realizuje v ich priestoroch, nakoľko gymnázium má prerobenú učebňu na vhodnú na tieto aktivity. No a ešte by som sa teda pochválila napríklad stálou expozíciou 121 šupolienkových bábik, ktorú nám vytvorila pani Antonia Dvoščíková
Máme ju tu vystavenú ako život na slovenskej dedine a je, nachádza sa v našej učebni, ktorá sa volá Malé Slovensko. Takže to som prešla vlastne akoby zaujímavú činnosť. Okrem teda zaujímavé činnosti, naše centrum realizuje rôzne podujatia, olympiády a súťaže, teda už vedomostné, športové a umelecké vyhlásené ministerstvom školstva, a to na okresnej aj krajskej úrovni. Potom sú tu rôzne súťaže, rôzne vystúpenia na rôznych podujatiach. Máme stánky na jarmoko, kde prezentujeme našu činnosť. Robievame také slávnostné ukončenie školského roka, kde vystúpia skoro všetky krúžky, a je to vlastne, volá sa to Včielka vás baví a býva to v športovej hale. Teraz sme to síce po 2 roky urobiť nemohli, ale verím, že v tomto roku sa nám to opäť podarí, a toto podujatie má naozaj veľkú návštevnosť, pretože sa predvedú deti zo všetkých tých zaujímavých útvarov a ukážu, že čo sa vlastne za ten rok tam naučili. No a samozrejme letné prázdniny sú za rohom, takže chystáme letné tábory, jednak denné letné tábory rôzneho zamerania. Tento rok bude pridaný aj včelársky, okrem teda šachového, astronomického, ktoré už boli po minulé roky, takisto boli denné tábory zamerané na rôzne aktivity, čo sa týka aj ekológie, čo sa týka športových, a jeden z tých táborov je pobytový a ten robievame vždy v spolupráci so Slovenskou poštou v tábore v Belužských Slatinách na ich, v ich zariadení. No a čo by som tak ešte povedala, pretože ja keby som začala teda rozprávať ešte viacej o tom, čo všetko Centrum voľného času zastrešuje a robí, tak by toho bolo moc. Ja by som len teda povedala... Si mi vravela, že ak sa máš charakterizovať za vašu organizáciu stručne, tak to nie je ani možné. Vidíme, že naozaj je tých aktivít veľmi veľa. Mm-hmm. Zapájať sa môžu rodiny s deťmi, deti, mladí, dospelí, seniori, naozaj, že je to otvorené pre všetkých, podľa toho, kto si čo vyberie. Môžeme mohli aj povedať, ako postupovať, ak by sa ľudia chceli prihlásiť na nejaké aktivity, letné tábory, aké majú možnosti a kde môžu nájsť ďalšie informácie. Určite všetky informácie sú dostupné na našej stránke, ktorá sa volá cvcvcielka.sk, a tam nájdú aj prihlášky na zaujímavé útvary. Do zaujímavých útvarov je možné sa prihlásiť aj počas celého roka, ale vzhľadom na to, že už ten apríl, máj je to také neodporúčané, pretože už naozaj tie zaujímavé útvary niečím prešli, niečo už majú trebárs nacvičené alebo nejak sú ďalej, napríklad na tej gitare to už by začiatočník proste nedobehol za celý rok. Takže robievame v septembri dni otvorených dverí a na tých dňoch otvorených dverí sa môžu dozvedieť na rôznych stanovištiach o tých zaujímavých útvaroch veľa informácií. No a čo sa týka tých letných táborov, tak takisto máme už ponuku letných táborov zverejnenú aj na facebookovej stránke Centrum voľného času Včielka a takisto aj na našej webovej stránke, kde sú k dispozícii, kde sú dispozícii prihlášky a už aj celkom sa nám plnia tie tábory, takže je o ne veľký záujem. A čo sa týka tých aktivít, predpokladám, že teda asi viacero z nich je rozdelené podľa nejakých vekových kategórií, možno pre menšie deti, potom stredoškolákov, starších, a potom už naozaj aj sú nejaké aktivity pre dospelých. My teda z vyhlášky pracujeme s vekovou štruktúrou od 0 do 30 rokov. Ponúkame aktivity aj pre tie najmenšie deti, potom teda ako prácu s rodinou, je to
Napríklad v tomto školskom roku sme zaviedli krúžky, ktorých sa zúčastňujú aj rodičia s deťmi do tých 3 rokov, napríklad Machulkovo, kde výtvarne tvoria. Už roky beží u nás Baby English, ktorý je vlastne takisto zameraný na deti predškolského veku a učia sa na ňom aj s rodičmi, navštevujú ho s rodičmi. No a samozrejme, potom sú tie krúžky aj odstupňované podľa tých vekových kategórií pre prvý stupeň, pre druhý, pre mládež od 15 rokov a pracujeme aj s dospelými a pracujeme aj so seniormi. Čiže u nás vlastne sa vedia stretnúť všetky generácie a pekne sa prepojiť vo vzájomnej spolupráci za spoločnú vec. Mm-hmm. Čiže naozaj každý si nájde to svoje. A možno by som prešla, keďže my sa venujeme hlavne mládeži a práci s mládežou, tak presne ako si to preklikla, mládežnícky parlament, tak poďme si povedať o tom troška viac, čo vlastne ten mládežnícky parlament je. Už sme dali informáciu, aké možno základné veci ste riešili v poslednej dobe, veľmi významné. A zároveň, že vlastne mládežnícky parlament zastriešuje Centrum voľného času. Takže poďme si povedať pre ľudí možno, ktorí riešia takúto otázku alebo premýšľajú aj nad možnosťou takejto participácie možno aj v iných mestách. A čo vlastne všetko zahŕňa ten mládežnícky parlament? Máme tu na aj konkrétne 3 ľudí z mládežníckého parlamentu, Jakuba, Jessica a Ninu, tak ich vítam. Ďakujeme, ahoj. Tak teda poďme postupne. Čo to ten mládežnícky parlament teda je? No, ja by som si na úvod zobrala slovo a ja im potom zase to slovo odovzdám, pretože naozaj mládežnícky parlament nie je o mne, ale o tých mladých, ktorí sa ku mne vlastne pridali a ktorí už si idú vlastnou cestou teraz a vystavajú si ten svoj zámer sami. Prečo si beriem slovo na úvod? Pretože keď som nastúpila v roku 2013 sem do centra, tak mne chýbalo práve tá práca s tou mládežou nad 15 rokov a ja som iniciovala, aby sa školy, aby nám školy delegovali svojich zástupcov a vytvorili sme štruktúru, ktorá sa vtedy volala Žiacky mestský parlament. Žiacky mestský parlament fungoval u nás od roku 2014, tvorili ho zástupcovia škôl a stretávali sme sa a tiež sme plánovali rôzne aktivity, ale bolo ich naozaj málo a v podstate stále to nefungovalo tak, ako by som si bola predstavovala. Preto od nejakého roku 2019, keď sme sa začali venovať už aj pre vzdelávaniu mládeže, tak sa nám podarilo to nejak spojiť, že aj ten Žiacky mestský parlament, jednak nám vyrástli tie deti a už sa z nich zrazu neboli to deti, už to bola zrazu mládež na 15 rokov, lebo prioritne ho najprv tvorili žiaci základných škôl. Takže sme k ním ešte pridali ďalej zástupcov stredných škôl a urobili sme víkendovku, vzdelávačku, na ktorej sme si vlastne namotivovali ďalších členov. Čiže tu, ako mám na tom slajde, tak náš mládežnícky parlament sa vlastne z toho žiackého mestského pretransformoval až v roku 2020. Čiže nám to trvalo skoro 6 rokov, než sme dospeli do takého nejakého akčného modu. A vlastne na ustanovujúcej schôdzke si zvolili svojho predsedu, schválili si svoj štatút. Prvým predsedom sa stal Štefan Galko. No a už teraz, už podľa toho štatútu ideme ďalej a súčasným predsedom novým je Jakub Naňák. V tomto školskom roku máme takmer 55 aktívnych členov. A našou hlavnou náplňou teda máme aktívne občianstvo, participáciu na veciach verejných, spoluprácu so samosprávou, realizáciu dobrovoľníckych aktivít, vymýšľame, podávame projekty na rôzne výzvy, zapájame sa do projektov a partnerských organizácií, máme veľmi dobrú spoluprácu napríklad s občianskými združeniami tu na v meste, ako občianske združenie Potvora, Mŕtvakov, Podivný baron, spolupracujeme s divadlom Púchov, samozrejme s mestom Púchov veľa.
A neformálne vzdelávacie aktivity na sebarozvoj, to sú aktivity, kde robíme práve tieto víkendovky a workshopy, aby sa členovia mali možnosť viacej spoznať, nakoľko naozaj sú všetci, každý z inej školy. A veľmi sa nám to osvedčilo v tej motivácii členov. Čiže tie team buildingové aktivity a zábava, to je takisto veľmi silný motivačný faktor. Takže ja by som už to teraz, už ďalej nemám slajdy, takže ja to si dovolím stopnúť. Ďakujem veľmi pekne. Čiže ty, Alenka, si stála za zrodom parlamentu. Bola to naozaj dlhá cesta. A už teda veľa ľudí sa aj vystriedalo, ako vravíš, už boli zrazu dospelí a podobne. A aktuálne tu nám máme predsedu Jakuba a ďalšie členky. Tak možno, ak nás sledujú aj mladí ľudia, prešla by som priamo k vám, aby si teda oni vedeli presne predstaviť všetko, čo si ty, Alenka, popísala, všetky tie aktivity, a konkretizovali možno, čo máte aj za sebou a čo všetko ste doteraz robili alebo čo plánujete. Tak môžem si asi zobrať slovo. Tak ja by som asi to možno presunula, že do praxe, že ako to vyzerá z pohľadu nás mladých, tak robíme väčšinou teda všetky dobrovoľnícke práce, čo sú vyžadované v Púchove. Takže napríklad, keď bol COVID, tak sme sa zapojili v roznášaní respirátorov alebo sme boli nakupovať seniorom a chceli sme ako keby pomôcť v tomto smere a myslím si, že aj týmito aktivitami nás mesto začalo tak viac registrovať, že naozaj akože sa snažíme pomáhať a robíme to dobrovoľne. No a robíme potom aj ekoaktivity, čiže sme vlastne zbierali odpadky, zapojili sme sa do takej celosvetovej vlastne akcie, kde vždycky každé mesto zbieralo pri svojej rieke vlastne odpad. A robíme naozaj akože mnoho aktivít, neviem to ani takto všetko vymenovať, ale tak ako aj Alenka spomínala, tak sú to všetky tie workshopy, vzdelávačky, tam máme vlastne tie team buildingy a za mňa je to tiež úplne, že asi najefektívnejšia cesta, ako sa my tak môžeme viac bližšie spoznať a naozaj nám tie vzdelávačky pomohli k tomu, aby sme vytvorili kolektív, lebo keď sa stretneme len tak, tak vždycky je to tak na 1-2 hodinky a tam proste nemáme taký ten čas, ale keď tam to na 2-3 dní, tak je to také dosť obohacujúce na tie vlastne vzťahy a takže utúženie toho kolektívu. A robíme také ako ostatné takéto rôzne aktivity, tak možno ešte ma môžete doplniť kľudne. Možno môžeme ísť aj postupne, aby som rada dodala aj k tomu dobrovoľníctvu, že naozaj počas tých obmedzení, počas korony ste boli veľmi kreatívni a veľa tých dobrovoľníckých aktivít robili, ako sa len dalo, takže to bolo naozaj úžasné sledovať. Takže bolo toho naozaj veľa, veď to obdobie bolo aj také na dobrovoľníctvo veľmi plodné. A potom si tu spomínala v rámci tých vzdelávaní, čiže robievate vzdelávania aj vy pre mladých, ale aj vy sa chodívate vzdelávať. No, nás zatiaľ vzdelávali ešte tí starší od nás, takže my sme ešte nemali tú možnosť, ale hej, plánujeme do budúcna aj my vzdelávať. A áno, je to tak, že tí starší si vlastne aj spolu s Alenkou pripravili pre nás taký program, kde sme mali rôzne aktivity, hlavne to bolo zamerané skôr na ten sebarozvoj a také možno, že ako si usporiadať ten čas, rozvrhnúť na aktivity, lebo všetci, čo sme v parlamente, tak máme aj pomimo dosť aktivít, čiže ono je to také, že väčšinou v parlamente sú takí aktívni ľudia, takže aj pomimo, že nie je ten parlament len to jediné, čo majú, takže ako keby bolo fajn si tak rozvrhnúť ten čas a boli sme teda aktivity zamerané aj na ten time management, takže takéto rôzne a potom len také aktivity na spoznávanie, čiže nejaké hry a hej, tak to asi vyzerá celá tá vzdelávačka. No, čiže tie vzdelávanie pomáhajú aj mladým vám, aj osobnostne, nielen teda v rámci nejakého profesného. Jasné, určite sme si z toho zobrali aj do praxe veľa vecí, teda za mňa určite. Uh-huh. A keď sme sa bavili pred týmto livestreamom, spomínali ste aj nejaké vzdelávania, ktoré sa budú potom vlastne aplikovať na základných školách v rámci výberu stredných škôl. Viete o tomto niečo povedať bližšie? Uh-huh.
jak môžem ja, lebo toto je aktivita zase lektorov Centra voľného času, kde sme získali teda osvedčenie s celoštátnou platnosťou a v tejto oblasti, ako je to vlastne podpora mladých ľudí pri výbere strednej školy, a tieto workshopy ponúkame pre žiakov 8 ročníkov na základných školách a už máme teraz aj nejakých záujemcov prihlásených, takže je to vlastne zamerané na to, aby oni, samozrejme, že na konci 4-hodinového workshopu neočakávame, že každý ten žiak bude schopný si hneď vybrať, že áno, sem idem. Je to skôr tiež zamerané aktivity neformálneho vzdelávania na seba spoznávanie a na to, aby si vedeli oni trebárs uvedomiť, aké sú ich silné stránky, aké sú ich slabé stránky, do ktorej oblasti môžu vstupovať, ku ktorej inklinujú a na základe týchto poznatkov sa môžu lepšie orientovať v tom, že ktorá stredná škola bude pre nich tak vhodná alebo ktorým smerom sa vydať vlastne v budúcnosti. Čiže je to taká forma seba spoznávania svojich silných, možno aj slabých stránok, lebo veď aj to je dôležité vedieť, čo mi ide, čo mi nejde, v čom sa chcem zlepšiť a to potom následne viem aplikovať do budúcna pri výbere aj školy, aj zamestnania. Prípadne ako ma vidia ostatní, pretože môže niekto trebárs na mne spozorovať niečo, čo ja sama nevidím a si to neuvedomujem, ale keď už mi to niekto vie povedať, tak sa môžem na to viacej zamerať a zrazu zistím, že áno, veď toto mne ide trebárs. Takže je to fajn, keď človek vie. Áno, a tieto vzdelávania máte aktuálne otvorené, ak by mali, boli nejakí záujemcovia? Áno, poslala som ja propozície na všetky základné školy u nás v meste a naozaj už máme aj spätnú väzbu. Čiže je to pre všetky školy. Dobre, ďakujem. Tak prešli sme si vlastne aj to vzdelávanie a ešte by som sa rada vrátila, ty si Alenka tiež spomínala, rôzne projekty a samozrejme aj na Juvente sa zaoberáme Erasmus plus Európske zbory Solidarity. A vy vlastne v rámci aj Mládežníckeho parlamentu ste sa zúčastňovali alebo participovali na vytváraní nejakých projektov, ale viem, že ste sa aj sami zúčastnili nejakých výmien. Tak skúsme postupne. Viem, že tento rok ste vytvárali nový projekt v rámci Erasmus plus. A aký konkrétne išlo, akú výmenu, aký projekt, s kým, aká bola obsahová štruktúra a podobne? No ja najskôr poviem teda to, čo my máme a potom dám slovo Jakubovi, pretože Jakub sa tej výmeny zase inej zúčastnil. My sme podali projekty vlastne aj do Európskeho zboru Solidarity, ale ten projekt sme tvorili vlastne všetci spolu a je zameraný na socializáciu tých mladých po korone. Tým, že nám mesto do užívania pripravuje nový priestor, ktorý bude prioritne záležitosťou mladých a chceli by sme tam aj spraviť klub mladých, tak my sme rozmýšľali, že v tomto priestore by sa potom dali pre tých mladých ľudí v meste vytvárať, organizovať rôzne podujatia. Napríklad dať priestor mladým ľuďom, ktorí sú talentovaní, urobiť si hudobný večer, urobiť si filmový večer, proste ďalej workshopy na tvorivé dielne, napríklad dať príležitosť nejakým stand-up komikom, novým príležitosť, aby sa mohli ukázať. Už dá sa naozaj naplánovať veľa toho. Podali sme projekt, uvidíme, či nám prejde. A druhý projekt, ktorý sme podali, je Mládežnícka výmena. Je to s českým mestom Kyjov. A teda oni z Mládežnického parlamentu z mesta Kyjov prídu k nám do mesta Púchov a budeme mať spolu 10-dňový program, kde budeme takisto zisťovať na formou tých neformálnych formou aktivít neformálneho vzdelávania, ako sú na to mladí tu, ako sú na to mladí v Kyjove, zisťovať potreby mladých v meste, spravíme si taký prieskum, samozrejme spoznáme okolie, máme tam naplánované aj návštevu u nich mesta, proste
bude to taký naozaj maratón od 1. do 10. júla, kedy mladí môžu si vymeniť svoje skúsenosti a sme veľmi radi, že nám toto prešlo a že z Erasmus Plus nám tento projekt podporili. Čiže to bude no, dávam, 10 dní. Hej, a dávam teda slovo aj Jakubovi, ktorý sa zúčastnil mládežníckej výmeny a nech nám povie on viacej zase o tom. Dobrý deň, prajem. Áno, veľmi slabo ťa počujeme. Lepšie teraz už? Áno, už lepšie. Takže my, keď sme sa rozprávali a vravel si, že ty si sám už absolvoval nejakú výmenu, tak skús nám povedať, o aký projekt išlo, kde to bolo, ako dlho a vlastne čo to všetko obsahovalo, aké aktivity, čo si všetko realizoval. Takže vlastne bol to školenie Good Habits, Happy Life. Uskutočňovalo sa to v Bojniciach, v rezorte NATKA a vlastne išlo o nejaký sebarozvoj rôznych vecí, napríklad time management, potom tam išlo hlavne aj o to, aby sme sami vedeli nejak aby sme sami seba vedeli nejak správne zaradiť do života a tak. Hlavne bolo to v tom dobre, že bolo to v angličtine, a aj tí, čo sú slabší v angličtine, jednoznačne nech to vyskúšajú. Tým, že je tam viac národností, tak tým je to lepšie. My sme konkrétne boli Slovensko a Portugalsko, lebo momentálna situácia nedovolila prísť v krajine na výmenný pobyt. My sme boli len Slovensko a Portugalsko a bolo úžasné, jednoznačne každému doporučujem všetkými 10. Čiže to bola taká medzinárodná výmena, prišli na Slovensko sa pozrieť. A ako dlho to trvalo? Bolo to vlastne, jak sa nepletiem, 7 dní. Áno, 7 dní. Od soboty do soboty. A išli sme tam ešte s jedným kamarátom z našeho mestského parlamentu, s Filipom Drabikom, teraz on je tiež na ďalšom Erasmuse, v Polsku, kde sú Češi, Poliaci a Slováci. Takže tak. A za Slovensko, okrem vás dvoch, boli tam ešte nejakí ďalší zástupcovia? Ako z parlamentu, či? V rámci Slovenska, myslím. No, jasné, z Košíc, z Prešova, z Malaciek a tak rôzne, z každého kúta Slovenska niečo, ak sa hovorí. Čiže sa stretlo celé Slovensko, plus ešte medzinárodná výmena. A aké boli vlastne tvoje zážitky tam? Doporučoval by si to ďalším a čo všetko ti to dalo? Tak jednoznačne podľa mňa som sa posunul ďalej v osobnom nejakom tom živote po školení, jak by som sa mal správne správať k ľuďom, čo mi to dalo a jednoznačne doporučujem všetkými 10, nech si to vyskúšal, aj keď sú ľudia slabší tej angličtine, ale nech to jednoznačne vyskúšajú, nič za to nedajú. Fakt doporučujem všetkými 10. A zvažuješ niečo ešte do budúcna, možno aj dlhodobejšie? Áno. Do zahraničia? Rozmýšľam nad tým, nechcem predbiehať, ale sme boli pozvatí do Portugalska, do porta druhého najväčšieho mesta v Portugalsku. Takže tam sme pozvatí, tak uvidím, či nám to vyjde. A jednoznačne chcem pokračovať ďalej v takýchto výmenách Erasmusu medzi mladými, lebo jednoznačne angličtina to je jazyk budúcnosti a momentálne podľa mňa angličtina je univerzálny jazyk, dohovoríme sa všade s ním. Tak vlastne najlepšie je si to vyskúšať priamo, keď s niekým človek komunikuje a nebať sa toho. Dobre, a my sme sa troška išli bokom od toho mládežníckeho parlamentu, tak by som sa teraz vrátila naspäť, ale veľmi pekne ďakujem aj za zdieľanie vlastnej skúsenosti aj v rámci Erasmusu+. Ešte by som určite veľmi rada spomenula v rámci mládežníckeho parlamentu niekoľko veľmi významných vecí, na ktorých ste pracovali. Tak prvou z nich je vlastne participácia na vytvorení koncepcie práce s mládežou v meste Púchov. A to by som možno priamo na mládežnícky parlament, ako to všetko prebiehalo, stretnutia, konzultácie,
čo všetko ste mohli, do čoho ste mohli zasahovať, do čoho nie a aké to boli pre vás skúsenosti? Ja by som len chcela, že oni vlastne títo traja, alebo teda respektíve parlament, ako teraz funguje, ešte nemali možnosť vtedy, alebo nie, že možnosť, oni ešte vtedy neboli v parlamente, keď sa tvorila koncepcia práce s mládežou, pretože koncepcia práce s mládežou sa tvorila celý rok 2019 a my sme naskočili do mládeže ako takej teraz parlamentu v roku 2020. Takže bolo to, my sme tvorili koncepciu práce s mládežou v meste štýlom, že sme sa dali dohromady viaceré organizácie, ktoré sme s mládežou v meste pracujú. Vytvorili sme diskusné fórum, ktoré sme zrealizovali v Župnom dome. A na toto fórum boli pozvaní teda aj jednak riaditelia škôl, jednak zastupcovia tých organizácií, jednak samotní mladí ľudia, proste kto chcel sa vyjadriť k tejto téme. Vytvorili sme štyri akoby také stanovišťa alebo štyri záchytné témy, o ktorých by sme chceli, do ktorých by sme chceli v tej koncepcii ísť a každý sa mal možnosť vyjadriť k týmto štyrom témam. Potom sme to spracovali, potom to bolo na pripomienkovaní a potom sme to vlastne akoby predložili komisii školstva a potom to bolo vlastne na konci roku. On to trvalo, bol to taký dlhší proces a trvalo to od februára a schválená koncepcia bola až v decembri 2019, kedy už to bolo celé zapracované aj so všetkými tými pripomienkami, ktoré nám ľudia okolo toho poslali. Čiže čo sa týka koncepcie, tá koncepcia sa vytvárala takto a bola vlastne schválená v decembri 2019. Čo sa týka akčného plánu práce s mládežou, ktorý nám k tej koncepcii patrí, tak ten sa vytvára na každý rok zvlášť, pretože koncepcia obsahuje vlastne tie základné témy a základné oblasti, ktorým sa venujeme a základné nejaké piliere a vlastne akčnom pláne už máme konkrétne naplánované v tých oblastiach jednotlivé úlohy a jednotlivé aktivity a tie potom my plníme. Takže vlastne z toho vyplýva ten akčný plán a do toho akčného plánu už potom títo mladí vedia zasahovať a vedia vstupovať. Čiže ten je na každý rok vlastne tvorený na novo. Áno, a viem, v rámci tej aktivity a veľmi taký významný krok bolo vlastne aj memorandum, vytváranie memoranda s mestom. Ako to prebiehalo? Aký bol celý ten proces a možnosti participácie? Tak môžem teda aj ja a Nina teda môže doplniť Lenka. A tak teda pred tým memorandom sme robili diskusie s poslancami, aby sme tak ukázali mladým, že ako to prebieha na tom zastupiteľstve a aby sme tak prepojili alebo tak zlepšili tie vzťahy medzi nimi. A väčšinou sme ich teda pozývali po troch, niekedy boli dvaja, niekedy len jeden. A teda ja osobne, keď sme moderovali, ja som to vyskúšala, tak prvýkrát bola to príjemná skúsenosť. A naozaj to teda pomohlo aj teraz, keď o niečo žiadame, tak si vieme povedať, že už nás poznajú, že už máme teda nejaké tie kontakty, nejaké tie znalosti a vieme ako na to. Teda a asi minimálne pre mňa to bolo veľmi etike naučné, že som sa dozvedela, čo vlastne robí taký poslanec a tak. A potom sme teda spísali to memorandum a išli sme ho odprezentovať na zastupiteľstvo mestské. A teda zbierali sa tam podpisy, podpísal teda každý, kto tam bol. A Nina teda aj za Lenko rozprávali o tom, tak môžeš povedať napríklad, čo ste tam hovorili. Tak rozprávali sme vlastne, najskôr sme reflektovali, ako tie rozhovory podľa nás predbiehali, že sme boli vlastne vďační, že sme boli vlastne radi, že sa zapojili, takže vlastne sme im chceli najskôr predať takú vďaku a poprosiť ich teda o podpísanie daného memoranda, pretože je to pre nás veľmi dôležité, takže asi toľko k tomu. Ja by som len upresnila, že na mestskom zastupiteľstve sme ešte nepodpisovali memorandum ako také, pretože ono najskôr treba to schváliť uznesením a uznesenie schválujú tí poslanci. A až keď je uznesenie platné, zverejnené a podpísané primátorkou mesta, tak sa môže
celý ten dokument vlastne podpísať. A ten sme boli potom s Jakubom, akoby s predsedom, podpísať u pani primátorky a bolo to akoby ukončenie aj nášho projektu, ktorý podporilo Ministerstvo školstva a Juventa, Slovenský inštitút administrovalo a je to vlastne v rámci projektovej výzvy priority mládežníckej politiky a celý projekt sa volal Mladý pre Puchov, Puchov pre mladých a myslím si, že sa nám to celkom pekne podarilo prepojiť tých mladých s tým poslaneckým zborom, ukázať, že v nás niečo je, takisto poukázať na možnosti tej spolupráce a sme veľmi vďační aj za to, že sme dostali naozaj priestor na mestskom zastupiteľstve už trikrát prezentovať činnosť nášho parlamentu vlastne za jednotlivé roky. Mali sme aj za rok 2020 a teraz vlastne sme prezentovali v júni činnosť nášho parlamentu za rok 2021 a takisto budeme radi, keď dostaneme aj priestor aj o rok, zase, že odprezentujeme činnosť za rok 2022. O činnosti máme aj video, takže ak by sme ho mohli prehrať, tak... Hej, ale ešte musím doplniť, že vlastne musíme sa pochváliť, že sme jediné mesto, ktoré to vlastne má takéto memorandum. Ktoré má podpísaných všetkých poslancov. Áno, všetkých poslancov s tým, že súhlasia so znením toho memoranda a takisto aj ďakujem Ninka za doplnenie, že aj naši parlamentiáci naozaj popodpisovali, takže my v tom memorande máme podpisy komplet. Uh-huh. Máte veľa, veľa úspechov, určite by som aj spomenula ocenenia. Či už v rámci Rady Mládeže Slovenska a podobne, bolo ich niekoľko, tak taktiež Alenka, ak môžeš spomenúť. No, Ninka a Jessica boli tento rok vlastne ocenené ako aktívni mládežníci v vyhlasovaní ocenení Rád Mládeže Slovenska a to je stopa. Oceňovanie stopa. Takisto aj minulý rok sme dostali ocenenie za top projekt, v kategórii top projekt, akoby celý mládežnícky parlament za činnosť, ktorú počas celého roka vyvíjali a aktivizovali a takisto naša pani primátorka ako verejný činiteľ, ktorý je prístupný mládeži, dostala toto ocenenie za rok 2020. No a vlastne ja môžem poďakovať za ocenenie, ktoré mi dala Juventa za prínos, regionálny prínos práce s mládežou, takže ten som dostala minulý rok v novembri. Tak my ďakujeme za všetku prácu, aj tebe, Lenka, aj všetkým, čo robíte. Naozaj je to úplne úžasné, všetky tie aktivity a potom právom sú všetky tie ocenenia. Takže blahoželám aj držíme palce v tých ďalších. A poďme si teda teraz pozrieť to video, ktoré si spomínala a potom by sme sa ešte porozprávali konkrétne s mladými o ich motivácii a možno aj motivovali ďalších ľudí, prečo sa zapojiť. Je to vidno? Áno. Skúsime to teda prehrať. Tu sme absolvovali viaceré projekty. Kvalitný fokus. Tu sme mali stretnutie s Radou mladých mesta Prievidza. To je tá víkendovka, ktorú sme spomínali, ktorú plánujeme aj tento rok. Workshopy na spoznávanie samého Thank you.
to bude spolupráci s mestom Chov. Tam sa tiež nákupy seniorom, kde realizujeme doteraz na stredu. Potom spolupráca s organizáciami na rôznych aktivitách v parku, kde treba urobiť detský budík alebo zorganizovať súťaže pre deti. My sme tam. V tomto roku sme sťahovali Včelárske múzeum. Roka 2021. Tak sme mohli vidieť vlastne všetko, čo sme tu navýmenovali, teda vy. Všetky od aktivít až po ocenenia, stretnutia. Tak, to sme zhrnuli proste. Už pozrieme, odvtedy prešiel kus roka, takže je veľa aktivít, ktoré sme odvtedy už urobili. Veľa vecí naplánovali, nejaké projekty podali a máme plány, čo ďalej. Napríklad teda Deň rodiny, ktorý plánujeme robiť 22. mája na pešej zóne. To bude zase s občianskym združením S láskou k človeku. Plánujeme urobiť Majáles pri príležitosti 60. výročia založenia Centra voľného času. A poďte ďalej ešte vy. Čo ďalej? Čo nás ešte všetko čaká? Čo nás ešte čaká? Jednoznačne k tomu 60. výročiu chceme zavolať všetkých ľudí, ktorí s nami spolupracujú, aj spolupracovali, a chceme spraviť taký program rozdelenie do rokov, období, čo tu bolo v Centrum voľného času, a chceme spraviť také menšie, krátke videjko s dievčatami, s Ninkou a Jessicou. A uvidíte možno sami, možno to aj zazdieľame, to videjko. Čiže taký významný rok a taká oslava v podstate, čiže veľa vecí vás čaká. A ešte by som možno spomenula, aj vlastne teraz robíme na Hall Parku. Na tom robíme vlastne už asi 2 roky. Nevyšiel nám jeden projekt, ktorý sme podávali, takže sme museli dlho čakať, takže toto nás tiež tak zabrzdilo. Ale teraz tým, že aj sme utužili vzťahy s tými poslancami, tak vlastne aj vďaka ním sa nám podarilo vlastne zohnať oplotenie a tak, že teraz aj vďaka primátorke, takže teraz na tomto asi budeme pravdepodobne pracovať. Robili sme vlastne aj workshop pre psy na tom priestore, takže toto je také, že čo na tom budeme pracovať. A Jessica, môžeš ešte spomenúť tú výmenu letnú? No, to sa teda asi už spomínalo, ale ja som teda chcela toto povedať, že ako Nina na začiatku povedala, že teda odpovedáme na podnety od mesta, ale ak má niekto v rámci teda parlamentu alebo nejaký mládežník nejaký dobrý nápad a príde s tým za nami, tak sa teda môže spraviť. Napríklad tento Hall Park bol čisto teda niečo, čo sme si my vymysleli. Aj ten Halloween, čo bola tam tá party, tak to sme si tiež teda vymysleli. A že nemali sme na to podnet od mesta, takže to bolo to, čo som chcela povedať, že nie vždy teda treba to mesto a že ak má niekto dobrý nápad, tak môže s tým prísť za nami. To ste tak pekne premostili vlastne na to, ak sa pozerajú mladí ľudia, ktorí by sa aj chceli zapojiť, možno váhajú. A čo bolo pre vás vlastne motiváciou zapojiť sa do aby tú časťou aj mládežníckeho parlamentu a do všetkých tých aktivít, ako ste začínali? Skúste tak skrátke možno povedať, čo boli tie vaše začiatky? Tak mňa najskôr namotivovali kamarátky na to, a to bola jedna akcia, pamätám si, to bol rozprávkový les, a babi mi povedali, že niečo takéto je a že či tam nejdem akože robiť dobrovoľnícku s nimi, tam bola vlastne aj Jessica a ešte dve ďalšie moje kamarátky. A tam som ako keby prvýkrát mala možnosť byť tak s nimi v kontakte. No a potom akože po tejto akcii ma vlastne zavolali aj na ďalšie stretko, to už bolo vlastne stretko parlamentu, to bolo v CVCčku. No a postupne akože som tam začala chodievať a postupne ako keby prišla aj vlastne tá víkendovka a začali sme sa tak ako keby rozširovať.
a už potom nebolo pre mňa motiváciou až tak, že pre tie kamarátky tam ísť, ale začalo pre mňa byť motiváciou to, že vlastne naozaj robíme také aktivity, čo potom vidím, že pomôžu ľuďom a ako keby ten dobrý pocit z tej pomoci, tak je pre mňa taký dosť dôležitý a vždycky mi tak vie zlepšiť náladu, ale tak samozrejme sú to aj ľudia, ktorí tam sú, pretože asi keby si nerozumiem s tým kolektívom, tak asi by som tam nebola, takže určite sú to ľudia. A aj tie samostatné aktivity, to, že sa ako keby tak osobnostne posúvam a aj tá pomoc. Takže za mňa asi toto. Tak a ja môžem, keďže ja som to mala tiež tak podobne. Ja som chodila na gitaru k Alenke a ja som počula Alenku spomínať niečo. Tak ja som sa jej spýtala, že počuj, čo to je? A tak mi povedala a ja si pamätám, že ja som išla na ten... Ono totiž mala byť víkendovka, ale nevyšlo, tak to boli 2 dní. On to bolo Aktivuj sa. Sa mi zdá, tiež sme tam robili teda dobrovoľnícky projekt, bolo to zamerané teda na dobrovoľníctvo. A ja som tam teda pôvodne naopak ako nenachodila kvôli tomu, že chcem niekto dobrovoľníctvo a tak. Ale to, čo ma tam naozaj že udržalo, tak bolo to, že som tam našla tiež akože kamarátov, ten kolektív. Čiže tiež, keby sa teda nerozumieme si navzájom, na čo sú super tie teda víkendovky a tie školenia, lebo sa tak utužujú tie vzťahy. Ale tiež ako, samozrejme stále je tam ten pocit, že ten dobrý pocit z toho, keď pomáhame, robíme dobrovoľnícke aktivity. Čiže asi to. A čo ti to tebe tak nejak prináša? Lebo určite, keď máte robiť nejaké tie stretnutia, rozhovory, tak pre niektorých je to prvýkrát, ale je to veľmi dobre také do budúcna na cvičenie si veci, prezentačné zručnosti a podobne, komunikácia. Je to teda, my do toho nejdeme s tým, že chceme niečo z toho, ale tie skúsenosti sú tam vždy. Že či už som teda o mnoho zlepšila nejaký ten prejav pred ľuďmi, že ja som bola teda veľký introvert na začiatku a bála som sa rozprávať. Takže aj to a samozrejme, no hlavne napríklad práca v týme alebo také tie soft skills, ako pracovať pod tlakom alebo nejaký určitý časový interval, alebo ako si vytvoriť ten vlastný projekt, ako teda prísť niečím, ako osloviť sponzora a tak. Ale samozrejme občas toho bývajú aj také tie veci, s ktorými že nejdeme do toho s tým, že ich chceme ako tie ocenenia, ktoré máme, alebo nám Malenka kúpi kávu alebo koláč. To sú vždy také tie, že to poteší. Ale tak samozrejme ideme tam najmä toto, aby sme pomohli a zlepšili sebe nejaké tie skills. Je to vlastne také spomínala tie sponzorstva, tak hej, to je úplne, teraz mi to pripomenulo, my keď sme začali akože plánovať ten Haupark, tak sme strašne chceli proste veci tam a Alenka nám povedala len tak akože zo srandy, že môžeme skúsiť akože niekoho osloviť a my sme potom asi 50 mailov rozoslali rôznym firmám a normálne strašne veľa sponzorstiev sa nám proste takto podarilo a vždycky, keď nám prišiel ten spätný mail, tak sme sa strašne z toho tešili, to bolo super, hej, to nám určite dalo. To je taký zážitok, som mala z toho Aktivuj sa, že my sme teda prerábali zahradku u nás na Gimply a my sme teda šli do Natali a s nimi sme teda vybavovali sponzorstvo a tiež to bol taký stres, my sme mali asi 13 a ísť tam za tým riaditeľom, ale teda skončilo to dobré, mali sme to sponzorstvo a bol to teda taký super skúsenosť, taký zážitok, že wow. A ako vnímate nejakú tú príležitosť, lebo vlastne všetky tieto vaše aktivity nejako menia tú spoločnosť, máte možnosť niečo meniť, ako to celé vnímate a ako vnímate možno nejakú podporu zo strany, či už mesta, iných organizácií, tretich strán a podobne? Jakub, skús ty ako predseda. Takže podľa mňa sme sa dosť posunuli od toho roku, čo som tam ja, doteraz, tak vidím jednoznačne nejaký posun, je tam dosť veľký. Podporu máme, máme nejaké tie spolupráce s inými mestami, chceme ešte nejaké nové rozbehnúť a tak. A podpora z tretej strany, jednoznačne s poslancami sme mali s tým poslancami na slovíčku, uzatvorili sme memorandum s poslancami, takže som nadmieru spokojný, za to chcem vychváliť Alenku, Ninu a Jessiku, akože úžasné za to, že to zorganizovali, že hlavne si našli ten čas, aby to spravili. To je ako neuveriteľné, ale podľa mňa je aj podpora od tých rodičov, napríklad od rodičov
plus ľuďom, ktorým sa pomôžu, tak jasné, že pochvália, že sú radi za to, že im pomôžeme. Napríklad aj tie organizácie, ako hovorila Alenka, Podivný barón a ďalšie tieto organizácie, tak s nimi spolupracujem a myslím, že to je podľa mňa na dosť dobrom a na dosť vysokom leveli. Z toho, čo hovoríte, znie to naozaj celé veľmi pozitívne, že vnímate tú možnosť nejakej zmeny aj podpory. Je možno niečo, čo tak všeobecne vy mladí pociťujete ako nejakú potrebu alebo niečo, čo by ste ešte možno chceli zlepšiť? Čo by vám pomohlo? No, tomuto by som asi povedala, že napríklad stále ako keby vnímam, že pre tých mladých ľudí toho tu v Púchove není až tak veľa, ako čo sa zábavy týka. Tak možno aj vlastne to máme v pláne, lebo sme dostali nový vlastne priestor pre naše stretávanie. Je to ako keby my máme jednu klubovňu a pod ňou je ešte taký priestor a ten vlastne teraz sme dostali. A chceme tam robiť rôzne také, že party alebo takéto, že diskotéky, pretože vieme aj z dotazníku, čo sme robili, že toto akože mladým chýba a samým nám to asi chýba. Myslím si, že môžem hovoriť asi za všetkých. A toto chceme tak keby najviac zlepšiť a vlastne teraz sme aj podali projekt k niečomu takému. Vlastne je to myslím, že na 6 mesiacov, alebo neviem, jak sa mýlim, Alenka na oprav. Na 9. Na 9. A tam sme dali aj aktivity o mentálnom zdraví a také zapojenie aj miestnych umelcov, takže to si myslím, že ak sa nám to podarí, ak nám ten projekt prejde, tak to bude super, lebo toto je za mňa asi tak najväčšie, čo nám asi chýba, hlavne mladým. Čiže ak nasledujú mladí a majú nejakú potrebu tu niečo zmeniť, tak toto je tá príležitosť, že naozaj sa dá. Treba len trošku pohnúť rozumom a aj rukami následne veľakrát. A poďme si teda na záver povedať, ako sa mladý človek môže zapojiť a kde, aké sú podmienky, kam má ísť, do čoho všetko sa môže zapojiť a podobne. Takže ak by som mohol, tak jednoznačne my sme otvorený mládežnický parlament. Príjmame každého, kto má chuť samozrejme a chce niečo spraviť pre seba, pre svoje okolie, preto aby videl na sebe nejaký ten progres, tak sme otvorení stále. Máme také zasadnutia mládežnického parlamentu. Ak by ste mali záujem, máme aj Instagramovú stránku Mládežnický parlament mesta Púchov a tam kľudne môžete napísať, skrátka MPMP, ak sa nepletím, aby, že? Tak jednoznačne tam môžete napísať. Môžem? Že MP pod tržítko Púchov, tak sa to volá, presne. Áno, že my dve to teda provozujeme, ak nám aj napíšete, tak odpíšeme a povieme na všetky rady, čo budete chcieť vidieť. A jednoznačne taká motivácia je pre nás, že vidíme, že sme niečo spravili dobre pre svoje okolie, pre ľudí, pre ktorých napríklad organizujeme nejakú tú akciu a vidíme, že sú radi, že môžu sa do niečoho zapojiť, prísť, zabaviť sa. A proste vnútorne, aspoň ja to tak mám, že proste vnútorne ma to hreje tak prisrdiečko, že sme spravili niečo dobré pre niekoho a vidíme aj nejaký ten úspech. Kde sa tým ľuďom to samozrejme. Hej, a ja si myslím, že veľa mladých je možno aj skeptický voči tomu názvu, že Mládežnický parlament, veľa aj mojich kamarátov, čo teraz sú ako keby u nás, hovorili, že tam vôbec nechceli, že čo to je, proste boli takí, že sa báli. Ale primárne je to hlavne o zábave a proste nejde aj o to, že na každú jednu aktivitu alebo že by bolo čosi povinné to vôbec. Proste ktorá aktivita vás zaujme. Máme vlastne takú skupinu, tam si posielame tie aktivity a ktorá vás zaujme, len dáte like a proste prídete na to miesto, kde sa napíše a naozaj to není vôbec nič strašiteľné. Práve naopak, ja si myslím, že tu nájdete veľa zábavy. Presne, lebo ako ste na začiatku spomínali, veľa z vás mladých má naozaj veľa tých aktivít, tak aby vedeli možno, že aj časovo akurát, že sa nechcú na niečo viazať, čo nevedia potom splniť, ale ako vravíte, je to naozaj, že voľné a môžem, idem a teda ak mám záujem, tak sa prihlásim. A takže naozaj časového je to veľmi fajn. A tak sme si teda povedali, čo všetko robíte. Verím, že sme motivovali mladých ľudí. Ukázali sme im určite dnes, že všetko sa dá, len treba chcieť.
respektíve je tu veľa naozaj príležitostí a aj Mládežnický parlament v meste Púchov je jednou z príležitostí. A budeme teda veľmi radi, ak sa pridajú ďalší. A my vám budeme všetci ostatní držať palce vo všetkých projektoch, súťažiach, aktivitách. A vidíme sa teda určite aj v priebehu nasledujúcich týždňov, mesiacov aj osobne. A ak by boli akékoľvek otázky, tak nájdete aj facebookový odkaz na Centrum voľného času Mládežnícky parlament, prípadne konkrétne Juventa vám tiež vie dať všetky potrebné informácie. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem tebe, Alenka. My ďakujeme, ak môžem ešte, že ano. Ďakujeme veľmi pekne za príležitosť, že sme mohli takto odprezentovať našu činnosť. A takisto by sme ešte, teda ak môžem, ešte by sme radi poďakovali Rade Mládeže Trenčianskeho kraja, ktorá s nami veľa spolupracovala teraz. A takisto aj koordinátorke práce s mládežou PSK, teda nielen aj tebe ako za Juventu, aj za TSK Silvii Štefaníkovej, ktorá nás do toho celého vlastne akoby zasvetila. A vlastne aj s jej pomocou sa nám podarilo rozbehnúť všetky tieto aktivity. Samozrejme, mestu Púchov, primátorke, to už patrí k tomu, to sme už spomenuli. A ešte by som dodala, že naozaj teraz, keď už tie aktivity sú akoby známejšie, alebo títo naši členovia sú tak viditeľnejší v tom meste, tak sú veľmi žiadaní aj od iných organizácií, takže máme naozaj veľa, veľa ponúk. A vlastne celý tento veľký celok tvorí množstvo malých častí a to sú skvelí ľudia, ktorí pracujú naozaj každodenne na aktivitách, rozvoji a podobne. Takže veľká vďaka všetkým, aj koordinátorom, aj vám mladým, aj budúcim, ktorí sa zapoja. A sme tu vlastne aj na podporu všetkého a informovanie, ak bude potrebné. Ďakujem veľmi pekne, Alenka, za váš čas, prezentovanie. Ďakujem Jakub, Jessica, Nina. Ďakujem aj ostatným všetkým za vašu prácu. Držíme palce a hlavne si teda užite všetky aktivity a aj aktuálne, verím, že už konečne pekné počasie, ktoré príde. Ďakujeme aj vám, ktorí ste sa na nás dnes pozerali. Verím, že sme vás inšpirovali a na budúce znova o mesiac sa stretneme v ďalšom meste a to si prezradíme postupne, ktoré to bude. Tak ďakujem veľmi pekne, príjemný podvečer vám prajem. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.